Hola, moje meno je Pepe a ja vás vítam u prvého videjka z hry The Sims 3. Áno, 3. A máme tu takto krásny záber na naše mesto a vytvoríme si simíka, asi dievča. Takže tu máme hneď dievča. Dáme meno Emma, M-M-A, dvojno. A bude to S-L-O-V-I-K-O-V. A Slovíková, neviem prečo Slovíková, proste Slovíková je pekné meno. Bude taká mierne chudá, ale svaly bude mať. Poďme na vlasy. Vlasy, dáme tieto. Dobre, a mohli by sme ich dať červené. To je pekné. Obočie je úplne nechutné, ako vidíte. Nechcem uraziť, samozrejme, kto má také obočie, nechcem uraziť, ale... Tak, toto je pekné. Tvár jej dáme takú klasickú, dáme toto. Oči klasické a dáme ich červené, také hnedé. Nos klasika, ústa klasika a namalujeme. A dáme malovátka, nejaké blbosti, toto nie. Toto. Čierno, áno, linky. Líce dáme také len malilinké namalované. A už aj dáme také červené, oranžové. Neviem, aká to je farba. Takže oblečíme jej toto. Potom ja toto už točím druhýkrát, lebo ten prvý svet som vymazala, tak už viem, jak bude vyzerať, ale... Takže takto, toto tričko sa aj hodí. A nohavice dáme tie isté, len iné farby. To je to. Dáme jej takéto hnedé, to je o mnoho lepšie. Topánky dáme... jak sa to volá? Toto. To balerinky. Toto. Slávnostné oblečenie jej dáme. Toto červené. Nie. Toto červené. Aby sa jej hodili vlasom. A topánky jej dáme, že biaké. Tieto. Sú pekné. Takže na spanie, čo máme? Toto sa opäť hodí na spanie, to môže byť. Športové dáme toto môže byť. A plavky môže byť. Takže vlastnosti dáme, že bude opovažlivá. To je najlepšie. Potom flirtujúci, proste bude flirtovať. Potom behnadejná romantička, to musí byť. Kráľovná večírku a skvelé líba. Všetko úplne zamilované, ale tak nám to bude lepšie si hľadať partnera, takže pačka srdce je super sportovným šampiónem, zlatá slova, zlaté nie. Blablabla. Dáme toto prvé, áno, lamačka srdcí. Jedlo je pohode, aj hudba, farbu dáme červenú. A hlas. A ten môže byť. Takže máme túto Emu. OK, odfajkneme to a ideme si kúpiť domeček. Takže máme toľkoto peňazí. Kúpim si tento dom a kúpiť nezariadený. Kúpime a ideme na to. My si ho pekne zariadíme. Takže uvidíme, potom sú tu dobré. Príjmeme výzvu alebo ignorujeme. Budeme ju ignorovať. Takže potom do komentárov napíšte, či budeme čitovať.
Takže máme tu takýto domeček a ja si ho chcem prerobiť kúsok. Takže vymažeme úplne všetky oné. Toto je otrasné. Nechápem, to môže mať takto. Tere, takto všetko máme. To je. Dáme takúto dláždicu, alebo dlážiku, alebo to mám povedať. Takto. Toto svetlo je úplne otrasné, vidíte ho? Takto. Môžeme si to rýchlo postaviť, aby sme dlho nerobili problém. Takže chladničku si dáme sem. Nie sem. Šporák dáme sem. Linku si kúpime tú najlacnejšiu a zelenú. Dáme sem. Pohlo sa to. Bože. Takto rýchlo. No. OK. Sem môžem dať. To by bolo aké blbé. A. Ja viem, čo spravím. Odtiaľ to zobereme. Toto tam sem. Aj toto a šporák by ma to. Krása. Umývadlo potrebujeme. Ktoré sa dáme tieto. Dáme si sem toto umývadlo. Dáme ho sem pod oknom. A tento vrch. Sem. A sem dáme toto, aby to bolo také pekné. Posunieme to samozrejme. To nejde, dobre, takže to necháme takto. Teda to. Á, celkom dobre. No, dobre. Takže toto je naša kuchyňa za veckom. Vrchu. Takto. Toalet tam sem. Takto ju otočíme. A umývadlo takéto. Dáme sem. OK. Takže posteľ dáme takúto bielu. Dáme sem tieto stolíky. Sem dáme stolík, ktorý tento tak toho zafarbíme. Dáme tam telefón, takto presne do stredu. A stoličku, nie túto. Takže to je naša izba. Ešte by som sem dala nejakú knižnicu, alebo knihovnu, alebo jak to tam volá. Napríklad túto, len zmeníme farbu. Dáme tu farbu. Aby sa to nejak hodilo, i opäť sa sem hodí. A dáme si sem kvitinky, dáme. Dáme jednu takúto. A sem do rohu si dáme túto. Do rohu hovorím, do rohu. Aj na druhú stranu. Však treba kvetníky dať. A sem dáme takto malú. Takže poďme na obývačku. Takže gaučík si... Pekni sa! Gaučík si kúpime nejaký takýto a... takýto. Telku najlacnejšiu, samozrejme, a najšpatnejšiu. To, čo som spravila. Takto. Nejaký stolíček pekný. Sem pekné. Tento. Takéto farby do tvoje hodí. Dáme sem nejaké kosti. Sem. Toto tam nechodí. Tam dáme jedálny stolíček. Takýto a pleskneme sem. A takéto stoličky od prasa. To nám stačia.
že by bolo všetko z tohoto. Dáme sem nejaké blbosti. Sem nejaké toto. Aby to bolo také efektné, alebo tam to bolo pekné. Dáme také no posun sa. Takto. Na stolík si čo položíme. Toto vyzerá časopis nejaké pre dospelých, ale to je jedno. A sviečočku si sem položíme. Pardon, trochu som chorá. Na to nemôžem. Takže domeček snenie. Samozrejme si nafarbíme trávnik, to by nebolo ono. Nafarbíme si ho takto, to dáme sem a sem. Je krásna. Tak. Ideme sa, či to je dobré. Čo je? Ja som to položila bona, nie dovnútra. No však, čo robíš? Tak. Keď si zafarbíme trávnik. Myslíte, že to je legálne farbiť trávnik? Lebo ako futbalisti si tiež farbia trávnik. A tuto dozadu dáme tak. Toto je úplne otrasné tuto. Fuj. Sem si nasprejujeme si chodník. Nasprejujeme si ho takto. No, chodník. Takto. Pekne sem. A potom pôjde takéto malinká čka. Sem. Nehovorte, že to nie je tak. Na auto, bohužiaľ, čo nemáme. Či svetla som zabudla. Vždycky zabudnem proste, keď robím dom. Dáme nejaké takéto otrasné. Sem a sem pekne dáme svetlo aj sem na chodbu. Takto. Koľko minút natáčame? 13 minút. OK. Takže otvoríme si tabuľku s potrebami. Klikni sa. Máme dívať sa na televízii. Nie, takto. Rýchlime čas, čo chceš? Zvoliť si práci poboru, profesionálny sportovec. No, tak dobre, koľko nám to prinesie? Celoživotné šťastí nám to prinesie 400. Za chvíľku sem príde taká ženská, no, dievčatko s novinami. To je to dievčatko. Nám donesla noviny. Ona normálne nechápem. Nájsť si práci. Akú prácu to chce? Zvoliť si práci v oboru? V oboru akom? Profesionálny sportovník. Dobre. Takže čítame. Ako to my máme? Čo? Iba 13 symbolov za hodinu? Však tu máme o mnoho lepšie práce, 13, 17, no tak nemáme. Tak si zoberieme 13, je to jej sen. Prijať kariéru. Usporádať večírek. Prečo by sme nemohli? Usporádať večírek. Ešte nikoho nepoznáme a ideme robiť party. Takže ona ide pri chladničku volať. Pochopíte to? A vy voláte pri chladničke? A nie. Toto je naša kamarátka. Takže každodenné oblečení, večírek o 12. OK. Večírek začne o 12. Zakázané. Takže čo budeme robiť? Máme noviny. Nechceme. Vyhodíme. Takže nechod na vecko. Lepšie. Použij vecko, potom sa ku mňa vykúp. Či osprchuj, či čo chceš robiť.
potom si daj, no klikni sa. Čo chceš robiť? Usporiadať najlepší večírek, alebo seznámiť sa s nejakým, dať si rýchle jedlo. Lupinky, nie, juice. Dáme si juice. Kto je? Aha, prišli susedia. Aha, to je naša party. Dalíme. No rýchlo sa osprchuj. Pozera Kidzum. Ten program je... Čo mám? No to... Chcel by dať pizzu. Iša, chod dohnúca. Ako točíme? 16 minút, to je pohode. Objednáme pizzu, prečo nie? Zavolať službu. Pardon. No, volaj. Číslo. Inak, kde to je na škapici. Prepáčte za zvuk, ale sme to na tomto. A to nejde. Ale berte ohľad na to, že je to moje prvé video. Priateľský kokej. Aha, moja kamarátka má tiež ona červené vlasy. Tak toho se pro nový dům. Jo. Koľko vlastne pôjdem do práce? Chodím do práce. Byl útorok, streda, štvrtok. Piatok som doma, sobota, práca, nedela, doma. No, klikni sa. Prepáčte, ale mám takú silnú myšku, že keď... Aha, vidíte? Keď kliknem, tak ona klikne hneď dvakrát za sebou a to úplne zle. Čo? Je... No, choď doriť. Dobre. Horice. Budeme sa aj dvoriť. No, dobre. Koľko to chceš robiť? Flirtovať. No, tak... Jula Maka. Nie poznať sa. Nie, nechod tam. No, prepáčte, ale seká mi to. Povídať. Pôjdeme do mesta potom. Požiadaj o... Požiadaj všetko. Do mesta a nájdeme nejakého gana. Keď práve nám prišla, videli ste to? A tetka s pizzou. A poď za ňou. Aha, čo robí? Chod zavolať pizzu. Či zobrať pizzu. Vidíte, táto teta má červené vlasy? Ja ich mám červené. Ha, kopírák, všetci máme červené vlasy. Myslím, že je už. Blablabla, dobre, odíď. Môjho života. Ideme do centra, rýchlo. Pohni si. Koľko, točíme 19 minút. Za minútu a končíme. Som tu. Ideme flirtovať niekým. Ideme za ním. Priateľské predstavenie. Á, tu nám práve rybiška. Čo robíš? Točíš sa okolo neho? To je nejaké nové. Tam je romantické a môžeš flirtovať. Počkaj, stopneme si čas. Dáme pochváliť povahu. Romantický, pochváliť zle. Romantický, zeptať sa, jestli je zadaný. Sa tu homošia, ale... Videli si, tá nami sa posunula z miesta na miesto. No už sa ho opýtaš, či je zadaný. Pardon, stop. Ale si to seká, dívať si do očí. Koketný žertník. Blablabla.
zamilované objem. Je slobodný a je celkom aj pekný, takže hľadáte, s kým budeme chodiť. Oh shit, ona chce na vás spať. Ona s ním chce chodiť. Hneď takto zo ostra. Dáme, že první polibek. On ma odmietol. No toto si kamo posral. Odchádzam od neho, idem zvaliť niekoho iného. Stopneme čas a pozrieme sa na nejakých typov. Fú, však oni sú otrasní. Aha, to je nejaký typek. Kto je? Aha, toto vyzerá bohato. Přátel, keď sa predstavíme. Aha, vyzerá byť bohatý. Však som mamačka. Romanticky, prosím, všude rysovať. A potom sa opýtame, či je zadaný. Lebo určite je takýto chlap. Uspravil skvelý večer. To sa ti nepodarilo, moja. Je zadaný. Už ho môžem opustiť. No však, Emma už ví, že si mi blablabla. Koľko natáčame? Už 22 minút. No dobre. Takže ja to tak stopnem. Pekne tuto. Takže tu sa rozlúčime v ich rozhovore, lebo chcem každý diel, aby mal 20 minút, ale podľa mňa to je dosť málo na to. Ale tento diel bude mať 20 minút a budúci možno 15, uvidíme. Takže to je všetko z tohoto videa. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, toto si nevšimajte. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, vážne prepáčte za kvalitu a zvuk, ale nemôžem za to. Takže dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau! Barnaby? Oh. Hard.